Microsoft v New Yorku organizoval veľkú akciu, kde predstavil viacero zaujímavých noviniek. Jednou z nich je aj nadchádzajúci update pre Windows 10, Windows 10 Creators Update. Tento update dorazí na jar budúceho roka úplne zadarmo. Obsahovať bude množstvo nových funkcií s dôrazom na vytváranie obsahu. Microsoft sa chce zamerať na tri najhlavnejšie oblasti. Virtuálna realita, augmentovaná realita a 3D pre všetkých, najlepšie možné hranie 4K a in-game vysielanie, potreba ostať v kontakte so svojimi blízkymi a ľuďmi, na ktorých záleží najviac. Pozrieme sa teda na prvú oblasť 3D pre všetkých. Jedna z hlavných noviniek je SketchUp 3D. Táto aplikácia umožňuje prácu s 3D objektami, prinesie veľa pokročilých nástrojov pre úpravu, taktiež podporu pre dotykové pero. SketchUp 3D umožňuje jednoduché zdieľanie 2D a 3D objektov medzi používateľmi. Taktiež umožňuje spojenie 2D a 3D objektov. Microsoft prináša 3D taktiež do Microsoft Office aplikácií, kde pribudne tlačítko na pridanie 3D objektov a takto môže napríklad oživiť PowerPoint prezentáciu. Súčasťou aktualizácie bude aj nástroj Windows Capture 3D. Ten umožní jednoduchým spôsobom priniesť objekty reálneho sveta do digitálneho prostredia v podobe 3D objektov len pomocou vášho Windows smartfónu. Funguje tak, že okolo objektu, ktorý chcete preniesť do 3D, jednoducho budete obchádzať fotoaparátom model a potom ho môžete napríklad upraviť v skicári 3D. Prehliadač Microsoft Edge umožní používateľom Microsoft HoloLens vďaka rozšírenej realite prinášať 3D objekty priamo do prostredia okolo seba. Ako súčasť demonstrácie sme mohli vidieť, ako je to možné využiť pri nákupe nábytku. Ešte predtým, ako si napríklad objednáte stoličky, si môžete umiestniť ich model do miestnosti, aby ste tak získali lepšiu predstavu o tom, ako tam reálne zapadnú. Funkcia Windows Holographic VR používateľom umožní vo virtuálnej realite presunúť sa do plne virtuálneho sveta. Po virtuálnej realite sa môžete napríklad presunúť do virtuálneho Ríma a prechádzať sa v generovanom prostredí. Aplikácia Holotour prináša prehliadanie map na novej úrovni s podporou pre 360 stupňovú interakciu. Môžete tak vstupovať do budov či skúmať jednotlivé zákutia turistických atrakcií z pohodlia svojho obývačky. Partneri ako Hewlett Packard, Dell, Lenovo, Asus a Acer budú predávať potrebné príslušenstvo pre túto virtuálnu realitu. Ich predajná cena bude začínať na $300. Druhá oblasť je zameranie na hernú komunitu. Creators Update sa zameriava na vysielanie herného obsahu. Chce umožniť streamerom jednoduché zdieľanie svojho obsahu s jeho divákmi. Streamovacia služba Beam bude integrovaná priamo do operačného systému Windows 10. Diváci budú môcť hráčom, ktorí vysielajú stream, navrhovať, akým smerom sa má ich hra vyvíjať. Xbox Live umožní vytvárať aj vlastné turnaje s použitím funkcie Arena. Dostupná bude prepočítač z Windows 10, ako aj konzolu Xbox One. Poslednou novinkou pre hráčov je oznámenie podpory zvukovej technológie Dolby Atmos pre konzolu Xbox One S. Tretia oblasť sa zameriava na spojení s ľuďmi, na ktorých vám záleží najviac. Microsoft predstavil novú funkciu My People. Ide o oblasť s rýchlym prístupom, ktorá ukáže vašich ľudí na hlavnom paneli. Môžete s nimi zdieľať súbory, 3D objekty, alebo si s nimi písať správy. Microsoft predstavil aj nový Surface Book, Surface All-in-One zariadenie a ďalšie hardwareové novinky. Ako prvý bol predstavený nový Surface Book, ktorý vyzerá rovnako ako predchádzajúca verzia, ale dostal výkonnejšie komponenty. Taktiež dostal vylepšenú batériu s dlhšou výdržou. Batéria by mala vydržať až 16 hodín. Podľa Microsoftu by mal grafický výkon dosahovať až dvojnásobok oproti predchádzajúcej generácii Surface Booku vďaka čipu Nvidia GeForce GTX 965M. Microsoft nezaostáva a predstavil nový produkt Surface Studio. Ide o all-in-one počítač s 28-palcovou dotykovou obrazovkou s pomerom strán 3:2, ktorá je najtenšou na svete. Hardwareový výkon tohto all-in-one zariadenia zabezpečí procesor Intel Core i7, 32 GB RAM DDR4 a 2 TB hybridný harddisk. Grafický výkon bude zastupovať grafická karta GTX 980M. Cena tohto zariadenia začína na úrovni $2999. Ďalšie predstavenie zažilo aj unikátne príslušenstvo pre Surface produkty Surface Dial. Keď toto zariadenie položíte na zariadenie ako je Surface Studio, objaví sa okolo neho špeciálne menu. Napríklad pre aplikáciu SketchUp ponuka obsahuje rôzne nástroje ako šťastice, úprava farieb a podobne.